Kaštiel svätej Žofie bol kedysi dominantou nášho mesta. Hoď sa pred rokmi hovorilo o tom, že zachovaná časť bude slúžiť pre kultúru, stále sa nič nedeje a pre verejnosť je neprístupná. Aj preto sa študenti architektúry zaoberali práve kaštielom a prezentovali svoje predstavy o jeho obnove a ďalšom využití. Útvar hlavného architekta spolupracuje s Bratislavskou fakultou architektúry už 3 roky. Každý rok dostanú študenti zaujímavú tému na spracovanie, ktorú potom prezentujú aj ružomberskej verejnosti. Doteraz riešili skôr širšie urbanistické vzťahy. Tentokrát im zadali úplne konkrétnu stavbu. Čo s kaštielom svätej Žofie po prípadnom odchode obchodného reťazca? Je to veľmi pálčivý problém a veľmi bolavá jazva nie len pre Ružomberok, ale pre Slovensko ako také. Preto bolo veľmi zaujímavé, ako sa k tomu postaviť. 4 týmy študentov pod odborným vedením zvolili rôzne architektonické prístupy, od minimalistického k maximalistickému. V prvom sa študenti rozhodli nedobudovať chýbajúcu časť kaštieľa a prezentovať len v náznaku archeológie zaniknuté časti. Táto metóda sa nazýva architektonická ruina. Druhou zvolenou možnosťou je vo väčšom alebo menšom náznaku dobudovať zaniknutú časť. Keďže študenti dobudovanú časť odlíšili, pracovali metódou bosa. Tretia možnosť, ktorá je v súčasnosti veľmi využívaná, je vybudovať niečo nové, miesto hypernovy, nový objem, ktorý ničím nenapodobňuje zaniknutú časť kaštieľa. Každá metóda priniesla aj rôzne spôsoby využitia kaštieľa. Študenti tam videli napríklad reštauráciu, ubytovanie, sídlo tradičných remesiel, kultúrne a informačné centrum, divadlo, priestor pre voľnočasové aktivity. Ich odvážne pohľady na možnosti využitia kaštieľa si prišlo vypočuť niekoľko desiatok ľudí, medzi nimi aj mnoho ružomberských architektov. Všetci sa tiež mohli zapojiť do pripravenej ankety. Všetci dobre vieme, že teraz financií nie je dostatok na to, aby sa tam urobil nejaký megakoncept obnovy kaštieľa svätej Žofie, ale nejaké zmeny by sa tam mohli udiať. A je potrebné, aby rozhodnutia mesta sa mali o čo oprieť. Čiže pre tento účel aj občianske združenie Tvorivý rozvoj prišlo s návrhom ankety alebo vypísať túto anketu, aby zistilo mienku ľudí. Že sa o kaštiel zaujímajú mladí ľudia a verejnosť, teší aj členov občianskeho združenia Ružomberská Žofia, ktorí dlhodobo majú záujem o obnovu toho, čo z kaštieľa ostalo. Osobně si myslím, že by se to mělo jednak podporovat. Byť teda je to ve formě jako představ, který pravděpodobně na to nikdy nebudou peníze, ale krok za krokem by se možná některý z těch projektů mohli realizovat, i když my podporujeme tu variantu, ani ne tak divadlo, ani ne takto, ale vzhledem k tomu, že většina jsme textiláci, zase textilní muzeum. Práce študentov katedry pamiatkovej obnovy Fakulty architektúry Slovenskej technickej univerzity sú aktuálne vystavené na Mestskom úrade.